Dámy, slečny, snúbenice, ste zadané a chcete sa vydávať, ale váš vyvolený sa stále nevie rozhýbať? Tešíte sa na svoje vysnívané šaty a rozprávkovú svadbu? Nečakajte, kým váš snúbenec urobí prvý krok. A spravte ho vy. Prihláste sa do novej show televízie Joj a zatiaľ, čo on nič netuší, my vám vystrojíme svadbu, po akej túžite. Viac sa dozviete na casting.joj.sk.